Na začiatku dnešných bohoslúžeb prečítam zo Žalmu 36. až 10. verš. Hospodine, tvoja milosť sahá až do nebies, tvoja vernosť až po najvyššie oblaky. Tvoja spravodlivosť stojí pevne ako vrchy silného Boha. Tvoje súdy sú ako veľká hlbina, zachráníš človeka i hovado. O Hospodine, aká predrahá je tvoja milosť, o Bože, a preto sa synovia človeka utekajú do tvône tvojich krídiel. Ovplyvajú tukom tvojho domu a napájaš ich z potoka svojich rozkoští. Ale u teba je pramen života. V tvojom svetle vidíme svetlo. Ďakujem Lácimu za čítanie toho žalmu. Úžasný žalm. Sme neprečítali celý žalm, ale tieto verše, čo sme si čítali, z toho som taký povzbudený. Keď som sa modlil, Pane, aké je to posolstvo, a teraz je to také, je to leto, všetko je trošku inak, a taká divná doba, som sa modlil, Pane, čo mám hovoriť, a tie slova, v tvojom svetle uvidíme svetlo hneď. A ja som si hovoril, to je zaujímavé, ale čo to znamená? Ani neviem presne, čo to znamená. V tvojom svetle uvidíme svetlo. Ale sa mi zdá, ako Mirka hovorila, a znovu ďakujem ti za svedectvo, že hľadáme to svetlo. Ako máme pocit, že žijeme stále v tme a nevieme. A v tme nevieš, čo ťa čaká. A v tme máš neistotu, v tme sa bojíš. A v tme potrebujeme svetlo. Keď sme boli v Poprade, sme spali v zborovom dome, tam majú hostelskú izbu, a tak sme tam spali. A v noci v tme som išiel zavrieť okno a som zakopol do stoličky. Veľmi, veľmi silno som spadol a mohlo to skončiť ešte horšie. Ďakujem Bohu, nebolo až tak zle, ale aj tak ma bolelo veľmi. Mám na nohe ránu, ktorá sa neskôr zmení na jazvu. Budem nosiť možno celý život spomienku na to. Lebo chýbalo tam svetlo. Keby bolo svetlo, by sa nestalo. A sa mi zdá, že sa nám stávajú také veci stále, keď sme v tme, keď žijeme v tme, zakopeme do stoličky života. A z toho sme zranení a nosíme potom jazvy z toho. Hlavne vtedy, keď nevieme sa orientovať v tme. Žal mi sa hovorí, že vo svetle Hospodinovom uvidíme svetlo. No samozrejme, o fyzickom svetle nehovorí, ale je to skutočne naozaj zaujímavá myšlienka. Vo svetle Hospodinovom uvidíme svetlo. Lebo pre nás svetlo robí či fyzické alebo duchovné veľmi dobré veci. Ukáže to, čo nevidíme. Váruje, presvedčí, ujasní veci. A to sú veci, čo každý potrebuje. Či fyzické, alebo duchovné. Zvlášť teraz, keď máme veľa nového a neznámého a v tom žijeme každý deň. V tvojom svetle, píše žalmista, vidíme, chápeme, rozoznávame, nám je trošku viac jasné, možno necelkom, preto vieme vierou, lebo keby Boh nám všetko naraz ukázal, by sme sa tak zlakli, keby sme vedeli všetko, čo bude, on vie, že nezvládneme to. A preto postupne nám ukáže veci, aby sme žili závislí každý deň. A závislosť je, to môže byť úžasná vec, lebo ho máme vždy. Nemám sa čoho bať.
A tým pádom závislí na neho z viery žijem stále. A to je pokoj. Lebo ja nemusím vyriešiť budúci týždeň, neviem ani čo bude. Ale teraz môžem pokojne žiť. Zajtra, ako pán Ježiš hovorí, má dosť starostí. A má milosť na dnes, každý deň. A v tomto svetle, píše žalmista, vidíme svetlo. Som rozmýšľal, čo to znamená? A prečo je to tam v tom žalme? Ja si myslím, že opis a vysvetlenie tohto svetla je práve tom, v tom, čo písal, čo sme čítali. Svetlo je tvoje milosrdenstvo. Milosrdenstvo, čo siaha po nebesia. To je to svetlo. V tom žijem. Tvoja vernosť, čo siaha až k oblakom. Tvoja spravodlivosť. Aj vtedy, keď sa mi zdá, že veci nie sú spravodlivé, tvoja spravodlivosť je svetlo. Je to ako vrchy, pevná, nemenná, aj vtedy, keď nerozumiem. Tvoje právo je svetlo, čo je ako morské hlbiny, hlboko a široko a plné života. Tým, že je záchranca ľudí a zver, on je milujúci vychovávateľ. A jeho vzácna milosť, ku čomu sa ľudia utekajú, utekáme k milosti, utekáme. To, čo najviac potrebujem v živote, je milosť. A on v hojnosti dáva milosť. A preto ľudia utekajú k nemu a v tvoni jeho krídel pokoj nájdu. Že sa hojnosťou tvojho domu sýtia, majú všetkého dosť. Všetkého dosť. Že napája sa z riavy svojich slastí a u neho prámeň života nájdu. Prámeň. Nie pohár vody. Nie. Prámeň života. U neho. Iba u neho. Prámeň života nájdu. Preto v tvojom svetle uvidíme svetlo. Všetko nám je jasné. Všetko, čo potrebujem, všetko, čo hľadám, zrazu žiari všetko. Krásne. Je to úžasné svetlo, čo nám svieti. A keď ten zoznam čítam, mám pocit, že už mi nič nechýba. Nič mi nechýba. Nič. U neho všetko mám k dispozícii, len ak tomu verím. Ale tomu často neveríme. A preto to ťažko uvidíme. Zostávame v tme a o niečo znovu a znovu zakopneme o to isto. Tá istá stolička znovu a znovu zakopnem stále. Lebo zostávam v tme. O veľa dobrého zbytočne prídeme. A dookola stále blúdime. A možno si hovoríš, ale to všetko viem, celý život to viem. A nič sa nemení, stále dookola. Tak čo mám robiť? Ako v tej svetle môžem stále žiť? A som presvedčený, že do akej miery dovolujem Ježišovi sa vedome a aktívne v mojom živote angažovať. Do takej miery sa veci menia. Ešte raz, to je kľúčová vec. Do akej miery dovolujem Ježišovi sa vedome a aktívne v mojom živote angažovať. Nie v nedelu, samozrejme nedela je dôležité,
ale stále, každý deň, počas celého dňa, do takej miery sa veci menia. Do akej miery, do každého nepreskúmaného kútika môjho života môže Pán Ježiš zasvietiť. Do takej miery budem vyslobodený. Lebo je to v tej skrytej miestnosti, tam sa nachádza tá stolička, do ktorej stále zakopnem. A ja potrebujem, aby aj tam zasvietil to svetlo. Ježiš sám hovoril, Ján 8.12, ja som svetlo sveta. Každý poznáme ten verš, ale ten verš je veľmi, veľmi dôležitý pre nás. Každý deň, ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, to je aktívne, to nie je raz, to je nasleduje, nebude chodiť v tme. To je sľub. Pán Boh sľubuje, ak ma nasleduješ, nebudeš chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Pán Ježiš hovorí, že človek, ktorý ho nasleduje, bude niečo mať. Nehovorí, že bude mať všetko, čo chce. Nehovorí, že jemu dopadne všetko dobré. Nehovorí, že z toho bude bohatý a úspešný. Nie, on hovorí, že bude mať svetlo sveta. To je ten sľub. Bude ho mať, lebo on hovorí, že ja som svetlo sveta. A ten, ktorý ho nasleduje, nenasleduje, aby dostal veci. Nasleduje, aby ho mal. Lebo on je tým svetlom. A stačí mať Ježiša. On je tým svetlom. Stále hľadáme veci, niečo nové. Nejakú odpoveď alebo riešenie, stále ako keby nemáme to, čo potrebujeme, a už to máme. Lebo už máme Ježiša. Ho nenasledujeme, aby nám veci zabezpečil, ale aby sme ho sám mali. Nepotrebujeme od neho veci. On slúbil, zabezpečuje všetko, čo potrebujem. A buď je klamár, alebo to urobí. To je slúb. Nemusím stále ho poprosiť, Pane, staraj sa o mňa. On už slúbil, ja sa starám o tebe, neboj sa. Buď spokojný so mnou. A nie z toho, čo ti dávam do života. Potrebujeme jeho prítomnosť. Správne riešenie v každej situácii je Ježiš. A nie je Ježiš len odpoveďou v nedeľu v besiedkách. Ježiš je odpoveď aj v pondelok v práci, aj v útorok v škole, aj v stredu, ak nepríde, v rodine. Každý deň on je odpoveďou. Musíme tomu veriť, skutočne veriť. Keď hovorí, ja som svetlo sveta, bez neho v tme žijeme. A zakopneme do stoličky znovu a znovu a znovu. Znamená to tiež, že je svetlo každého. Či verí, či neverí. Či veriaci, či neveriaci. Ježiš hovorí, ja som svetlo sveta. Existuje len jedno svetlo. Má tento svet na výber iba jedno. Svetlo alebo tmu. A svetlo je Ježiš. Ak si Ježiša nevybereme, žijeme v tme. A napriek tomu, že ľudia okolo nás tvária sa, ako keby žijú úplne vo svetle a všetko je v poriadku, žijú v tme.
To vieme, keď nemajú Ježiša, žijú v tme. Nemusíme vôbec nad tým rozmýšľať. Je to jasné. Ja viem, že to je úzky pohľad, ale my sme to nevymysleli. Stvoriteľ sveta sa takto rozhodol, že on je svetlo svetom. Nemôžeme vodu do auta naliať, lebo bolo na benzín vyrobené. A keď sa výrobca rozhodne, ako bude niečo fungovať, bude to tak fungovať. A je jedno, čo si ja myslím. Boli sme na Ježiša vyrobení. Každý človek v tomto svete bol na Ježiša vyrobený. Nalieme vodu, víno, vodku, všetko ináč do toho. A nefunguje to. Nalieme veci, nalieme sní, nalieme neviem čo všetko. Ale sme boli vyrobení na Ježiša. Každý človek v tomto svete. A dovtedy, keď ho nemáme, žijeme v tme. A veci nefungujú, ako by malo fungovať. Ak očakávam, že mi do života niečo iné dobre prinesie, budem z toho len sklamaný znovu a znovu. Len s ním budeš správne fungovať. A viem, že väčšina z nás vyrásli v kostole, v zbore. A to vieme to aj opakovať. Dokonca možno vieme to vysvetliť niekomu inému, ale stále neveríme. Žijeme, ako keby niečo iné nám prinesie to, čo hľadáme. Keď sme boli vyrobené na Ježiša. Ale Ježiš nám zasvietí. Samozrejme, Satan robí takým spôsobom, aby to inak vyzeralo. 2. Korintianom 11.14. A nie div, veď aj sám Satan sa tvári ako anjel sveta. On chce, aby sme verili, že je veľa možností. Kresťanstvo, Ježiš je jeden z tých možností, ale je ich veľa. A jedna ako druhá sú správne. A možno do nejakej miery ako náboženstvo, tomu neverím, ale praktické v živote tomu verím, že niečo iné naplní to, čo hľadám, čo potrebujem. Ale skončí to stále rovnako. Pri slovie 14.12 niektorá cesta sa človeku vidí ako správna, no napokon je to cesta k smrti. A nie fyzické. Možno smrť vzťahu. Možno smrť nádeja. Možno som z toho taký vyčerpaný, že už sa mi ani nechce. Už nemám čo. Už na to nemám. Ani chuť. Som mŕtvý. Lebo som sklamaný stále. Lebo očakávam, že niečo iné naplní to, čo potrebujem. Napriek tomu, že viem, že som bol vyrobený na Ježiša. To platí pre veriacím aj neveriacím, keď podľa svojho idú. A niekedy žiaľ jednému trvá dlhšie na to prísť ako druhému, ale v konečnom dôsledku na to prídeme. A niektorí prídu na to až na smrťom posteli. Ak som si slepú uličku vybral a je mi to ľúto, potrebujem svetlo, čo moju cestu osvietí a veci skryté odhalí. Efezanom 5.13, no všetko, čo svetlo odhalí, stáva sa zjavným, veď všetko, čo je zjavne, je svetlo. To je zaujímavé, všetko, čo je zjavne, je svetlo.
tie skryté veci, čo mám v sebe, čo sú tmou, keď Pán Ježiš do toho vstúpi a zjavní, sa stane svetlom. To, čo bolo mi otrokom, alebo som bol otrokom tomu vec, ja môžem byť vyslobodený a stať sa v mojom živote svetlo. Neviem, čo máme skryté, v akej oblasti života ešte stále je tma. Ale do toho Ježiš chce ísť. A nie kvôli tomu, že chce nájsť niečo zlé. On chce nás vyslobodiť. On vie, že tam je tá stolička, do ktorej stále zakopneme. On chce, aby sme boli z toho vyslobodení. Preto je povedané, prebúď sa ty, čo spíš, a vstaň z mŕtvych a zažiarí ti Kristus. Zažiarí ti človek, Ježiš. Odpoveď je Kristus. On sám mi žiarí, či písmom, či Duchom Svätým, či napomenutím bratom. On do toho, do tej situácii zažiarí. Odteraz môže to byť úplne inak. Často ani nepoznáme svoj skutočný stav. Sme hriechom zaslepení, ale ani preskúmať svoj stav nám veľmi nepomôže. Ja si myslím, že veľmi často hľadáme do hĺbky, čo je, tuším, že niečo nie je v poriadku. Možno už viem, čo je nie v poriadku, ale niekedy viem, že niečo nie je v poriadku a stále to hľadám. Ale problém je, že hľadáme na problém. Pozeráme na ten problém. Ja som tým problémom a môj hriech je problém a ja stále sa sústredím na to. Ale ja musím pozrieť na odpoveď. Nie na môj problém. Ja budem z toho zničený. Ja musím sústrediť sa na odpoveď. A sám Ježiš Kristus je odpoveďou. Keď nás svetlo, ten živý Kristus presvieči, dozvedáme sa náš skutočný stav. A potom to všetko, čo sme prečítali, jeho milosť, utekáme ku tej milosti, utekáme ku nemu, keď nám ukáže veci. Keď v pivnici svetlo zasvieti, tým a vidím, ako sa šváby rozutekajú. Svetlo šváby nevytvorilo. Šváby už tam boli. Ale to svetlo ukázalo skutočný stav. A preto potrebujeme to písmo, potrebujeme byť spolu s ľuďmi, s bratmi, so sestrami, lebo vtedy Boh nám ukáže skutočný stav. Svetlo len ukázalo realitu. A keď dovolíme, aby Duch Svätý moje srdce skrze písmo preskúmal, keď počúvam, čo mi ukáže a usvedčí ma, keď súhlasím a otočím sa, keď hovorím dosť toho, som hotový s tou stoličkou, ja chcem byť vyslobodený, ja nechcem znovu a znovu do toho zakopnúť. A súhlasím a otočím sa a dovolím, aby vo mne na miesto švábov prebýval Ježiš Kristus. Vtedy príde dlhodobá zmena. Pán nechce, aby sme sa len švábov zbavili. Ale my zameráme stále na tie šváby. Ja musím to zbaviť, musím to zbaviť, musím to zmeniť. Ale to nezbaví. Ja nemôžem sám to zbaviť, ale keď namiesto toho dovolím, aby Pán Ježiš prebýval. Vedomý, každý deň, celý deň s ním žijem, nasledujem ho, zmiznú šváby. A tieto veci, čo vo mne roky zostali,
On ich chce nahradiť svojou prítomnosťou. Veď všetko, čo je zjavne, je svetlo, preto je povedané, prebuď sa ty, čo spíš, a vstaň z mŕtvych a zažiari ti Kristus. To je ten kľúč kresťanského života. To je to, čo hľadáme. Bratia, nežijete v tme, aby vás ten deň prekvapil ako zlodej, veď všetci ste synmi svetla a synmi dňa. Nepatríme noci ani tme. Aký deň by nás prekvapil? No príchod Ježiša. O tom stále hovoríme. Ten deň, čo denne čakáme, hľadáme a na ňoho sa tešíme. Jan písal, milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme, ale vieme, že keď sa zjaví, budeme mu podobní, lebo ho uvidíme takého, aký je. A každý, kto má túto nádej v neho, očistuje sám seba tak, ako on je čistý. Ja nemôžem byť tak čistý, ako je Ježiš. Tak to znamená, že musím dovoliť, aby Ježiš bol mojou čistotou. Aby Ježiš bol tým v mojom srdci. Očistovanie je v tom, že mu dovolím robiť to, čo sám neviem, nedokážem. Keď mi niečo ukáže, hneď sa k nemu podriadím a dovolím, aby sám veci zmenil. On nečaká, že niečo zmením, lebo on vie, že nedokážem. A stále žijem s výčitkami, lebo nedokážem. Ale to sú zbytočne výčitky, lebo Boh sám vie, že nedokážem. Ale keď jemu dovolím, keď hovorím, Pane, nedokážem, tak urob to vo mne dneska. Neviem na moju manželku reagovať, urob to vo mne. Ja neviem na môjho muža reagovať, tak urob to. Pani, neviem, ako s tým susedom, tak urob to vo mne. Pani, neviem, ako s tým strachom, tak urob to vo mne. Ty sám dokážeš. Keď svieti svetlo sveta na moju chamtivosť, povedzme, túžim po niečo, čo nemám a z toho som nespokojný. No teraz čo? Čo mám robiť? Ak len si poviem, prestan s tou chamtivosťou. Ak to je môj zámer, nič sa nemení. Lebo ja nemôžem. Som s tým zapasil celý život, povedzme. Ale keď si poviem, Pane, si vždy verný a dávaš mi všetko, čo potrebujem. Napriek tomu, že to nemám teraz, ale viem, že si verný. Ak si mi toto nedáš, nechám to na teba a budem s tebou spokojný. A viete, čo sa stane? Je to vyriešené. Nevyriešené tým, že som zmenil niečo, ale vyriešené, že som spokojný s Ježišom. Keď na strach v mojom živote svieti svetlo sveta, a namiesto toho, že si hovorím, prestaň, neboj sa, mám ten strach Ježišom nahradiť a jemu povedať, Pane, bojím sa, ale viem, že nad tou situáciou vládneš ty a do tvojich rúk ju dávam. Ďakujem ti, že ti môžem dôverovať. Koniec. A strach je zbavené. Ja nemusím s tým zápasiť, lebo nevyhrám nikdy, len ak zápasím strachom, ale keď dovolím, aby namiesto strachu Ježiš vo mne prebýval, je to vyriešené. Možno to treba 10-krát denne urobiť, ale 10-krát v ten deň jeho prítomnosť znovu a znovu prežívam. Keď sa vráti strach, znovu to robím. A keď sa vráti strach, znovu to robím. A keď sa vráti strach, znovu to robím. A keď skončí deň, mal som s Pánom 50
úžasných chvíľach ucievanie. Lebo Satan príde a hovorí, no vidíš, stále bojíš sa, stále zápasíš znovu a znovu, alebo mám v sebe výčitky. Ale namiesto toho môžem mať uctievanie. Môžem používať tie veci, čo väčšinou ma zničia, môžem ich používať na uctievanie, na jeho prítomnosť. Či je to strach, či je to pokušenie v inej oblasti, či je to hniev, aj neviem. Keď sa stretnem s tou vecou, namiesto toho, keď prežívam Ježišovu prítomnosť, všetko sa premení. A skončím deň úplne v pokoji, lebo strávil som celý ten deň s Ježišom prostredníctvom svojich zlyhávaní. To je úžasné. Možno na lenivosť zasvietí a nič sa ti nechce s tým robiť. Namiesto hanby hneď ku Ježišovi utekaj a povedz mu to. Pane, sami nechce. Sami ani nechce modliť teraz. Ale utekám k tebe, lebo u teba je milosť. Zostávaj v ňom a nech v tebe robí on to, čo sa ti nechce a čo nedokážeš. A to nie je teória. To je normálne kresťanstvo, čo je aktívne, živé, praktické počas celého týždňa. A potom, keď sa vrátim v nedelu do zromka, som mal úžasný týždeň s Pánom. Napriek tomu, že ešte stále som zápasil so svojimi slabosťami a hriechmi, ale kvôli tomu som zažil jeho prítomnosť. Že on sám stačí. Vierou veríme a jeho pravda v nás má silu nás premeniť. Hospodin, tvoje milosrdenstvo siaha po nebesia. A tvoje vernosť až k oblakom. Tvoja spravodlivosť je ako Božie vrchy. Tvoje právo je ako morské hlbiny. Ty, Hospodin, zachráňuješ ľudí i zver. Bože, aká vzácna je tvoja milosť. Ľudia sa utekajú do tône tvojich krídel. Cítia sa hojnosťou tvojho domu. Napájaš ich z riavy tvojich slastí. Veď u teba je prameň života a v tvojom svetle žijeme v svetle. Hospodín, sám je môj svetlo a moja spása. Koho sa mám bať? Amen. Thank you.